Ficová vláda len predstiera boj s korupciou, ale nemyslí to vážne. Vidia to všetci úradníci, podnikatelia, policajti, prokurátori i sudcovia. Korupcia sa drasticky rozšírila v obchodných vzťahoch medzi súkromnými firmami a štátom. Nikto sa nebojí trestu za korupciu, preto lebo pravdepodobnosť, že bude postavený pred súd a riadne odsúdený, sa blíži k nule. Kritická situácia na Slovensku ohľadom korupcie a spravodlivosti má už aj medzinárodný rozmer. V tejto súvislosti boli v posledných týždňoch zverejnené dve významné analýzy, jedna od Svetového ekonomického fóra a druhá od spoločnosti Ernst & Young. My som teraz poprosil mojich dvoch kolegov, ktorí sa v strane SaS venujú práve boju proti korupcii, súdnictvu a spravodlivosti, aby vás o týchto štúdiách informovali. Nech sa páči. Ďakujem. Slovensko sa v štúdii Svetového ekonomického fóra, ktorá je o globalizácii, globálnej konkurencie schopnosti Slovenska, krajín, 144 krajín vrátane Slovenska, umiestnilo na veľmi nízkych priečkách v oblasti inštitucionálnych parametrov. Tak napríklad zo 144 krajín sa Slovensko umiestnilo na 140. mieste v oblasti výkonnosti súdov pri rozhodovaní súkromných sporov. Takisto sa umiestnilo Slovensko na 140. mieste zo 144 krajín v oblasti výkonnosti súdov pri rozhodovaní vo správnych veciach, teda veciach týkajúcich sa sporov so štátom. Je teda možné urobiť záver, že problém slovenského súdnictva nie je v tom, že by bolo málo peňazí, ale jednoducho vedenie súdnictva nie je dobré. Ďakujem veľmi pekne a poprosím teraz Andreu Field, ktorá sa venuje boju proti korupcii v strane SaS. Dámy a páni, dovolte aj mne pár poznámok ku korupcii na Slovensku. Ako už spomenul Richard, z najnovšieho reprezentatívneho prieskumu poradenskej spoločnosti Ernst & Young vyplýva, že slovenskí manažéri patria k najskorumpovanejším v Európe a zamestnanci slovenských firiem k najväčším pesimistom. Takmer štvrtina zamestnancov tvrdí, že ak by ich firma dodržiavala protikorupčný kódex, znížila by sa tak jej schopnosť konkurovať iným. To znamená, čisté firmy zaostávajú v konkurencii schopnosti za tými nečistými, ktoré sa neštítia korupčných praktík. Respondenti zo Slovenska ďalej uviedli, že korupcia a úplatkárstvo sú až v zarážajúcich 84% prípadov bežné v ekonomickom živote. S týmto číslom sme skončili ako tretí spolu s Gréckom v poradí najskorumpovanejších krajín v Európe. Uvedené údaje sú katastrofálne a ťažko sa počúvajú každému slušnému občanovi, zamestnancovi, podnikateľovi, aj politikovi. Ale ešte zarážajúcejšie pôsobí, že vládnúca strana, najmä jej predseda, premiér tohto štátu, už roky slovne bojuje proti korupcii, bojuje prostredníctvom sloganov, marketingu a pritom nevie objasniť ani vysvetliť nahrávky s podozrivým obsahom a trvá to už roky. Slovenským občanom vrátane 30 000 demonstrantov proti Gorile premiér doteraz zamlčal, či bol alebo nebol v byte, kde mohlo dôjsť i k dojednávaniu korupcie. Dobrou správou však je, že s korupciou, jednak prípadovou, ale aj systémovou, sa zatočiť dá, teda zlepšenie je reálne. Ak sa to podarí, bude to znamenať aj ďalšie napredovanie nášho Slovenska a dosiahnutie prosperity. Vyžaduje si to však odvahu, odhodlanie, systematické úsilie a nasadenie mentálne i morálne inak nastavených politikov a ľudí vo verejnom živote. Ďakujem. Ďakujem vám, dámy a páni. Počuli ste o dvoch štúdiách, ktoré neveštia pre Slovensko nič dobré, ktoré Slovensko radia medzi najhoršie priečky v korupcii celosvetovo, a to je skutočná hanba. Robert Fico predstiera boj s korupciou, pritom on a jeho strana Smer je vlastne plodom korupcie
viď peniaze zohnané vlastnou hlavou na rozbeh strany Smer. Najnovšie sa Robert Fico vyhovára na nedostatok peňazí a vlastne tvrdí, že nie je možné bojovať proti korupcii preto, lebo by sa museli znížiť dôchodky. Toto je perfidné a podlé tvrdenie a samozrejme, že sa nezaklada na pravde. My nepotrebujeme ani nové zákony, ani nové informačné technológie. My potrebujeme konečne potrestať, exemplárne potrestať tých, ktorí sa korupcii dopustili a samozrejme ryba smrdí od hlavy, treba začať veľmi vysoko a to je vlastne problém našej spoločnosti. Vynechajme Ústavný súd Macejková dnes, či by ste nám dali reakciu na to, že v podstate mám pocit pridelila spis už na základe nového zákona, ten ešte nie je účinný, vlastne ani prezident ho nepodpísal. Vy ako vidíte tento jej krok? No, tu tiež veľmi dobre vidieť, ako si títo ľudia ctia zákony, respektíve ako sa cítia byť nad zákonom, ako si myslia, že pre nich nejaké pravidlá, ktoré platia pre bežných ľudí, tak pre nich neplatia. Samozrejme, je to neprípustné, aby konala podľa zákona, ktorý ešte nie je v platnosti. Je to rovnako neprípustné, aby, ako napríklad, keď si prezident nesplní svoju ústavnú povinnosť. Aké možno zákony, novely pripravujete v priebehu možno tohto roka, pokiaľ ide o boj s korupciou a čo si myslíte, na ktorej osi by mohla nastať tá hlavná zmena, aby sa to nejak pohlo dopredu, čo je prvoradé pre riešenie tohto problému, s ktorým 20 rokov si nevieme rady? No, my si nemyslíme, že teraz treba predkladať nejaké množstvo zákonov na to, aby sa zlepšila korupcia, respektíve zlepšila vymožiteľnosť práva a znížila korupcia na Slovensku. To, čo treba robiť, je dôsledne potrestať tých, ktorí sa korupcie dostali. A na to existujú zákony aj prostriedky, len bohužiaľ sudcovia si zmýlili nezávislosť so svojvôľou a rozhodujú, ako sa im zachce, respektíve veľakrát pod evidentným vplyvom nejakých iných vecí, aby som to takto kulantne opísal. To, čo môže spraviť táto vláda s Robertom Ficom na čele, je začať dôsledne uplatňovať existujúce zákony voči ľuďom, ktorí sa korupčného konania dopustili. Na druhej strane presne vieme, čo bolo pri vzniku strany Smer. Peniaze zohnané vlastnou hlavou, v podstate dá sa povedať, strana Smer je plodom korupcie a preto počas tejto vlády netreba očakávať žiadne významné zmeny, skôr naopak naďalej postupné zhoršovanie v rôznych rebríškoch korupcie. Dnes sme tu predstavili dva. Jedine, ako sa dá dospieť k zmene, je voliť takých politikov, ktorí to s bojom proti korupcii myslia vážne, voliť také strany, ktoré nemajú žiadne korupčné škandály, napríklad SAS. To som sa chcela spýtať, že okrem, teda predpokladám, že to je SAS a okrem tejto strany ešte ktoré strany by ľudia teoreticky mohli voliť, keďže toho spisu Gorila je jasné, že tam asi boli všetci politici. No pozrite, svet nie je iba čierny a biely a myslím si, že treba rozlišovať aj medzi tým, či nejaká strana má 1-2 korupčných prípadov do roka, alebo 10-20, alebo 100. A toto je veľmi dôležité. My ani napríklad naša vláda, ona nebola snehobiela, ale bola 100, možno 1000-krát belšia ako tá terajšia. A ja si myslím, že dôležité, aby si ľudia toto uvedomili a preto aj tá dnešná tlačová beseda, kde treba jednoducho ľuďom vysvetliť, že vôbec nie je jedno, kto je pri moci z pohľadu korupcie, preto lebo momentálne je pri moci strana, ktorá boj proti korupcii vôbec, ale vôbec neberie vážne. Dokonca podľa včerajších vyjadrení Roberta Fica sa veľmi perfidným spôsobom skrýva za nedostatok peňazí a vlastne vysvetľuje, že nemôžeme bojovať proti korupcii, lebo by sme museli znižiť dôchodky. To je hlúposť na entu. Väčšiu som v posledných týždňoch, mesiacoch teda určite nepočul.